Ahojte, sme na legendárnom kopci Čierny Balok, kde som chodeval ako malý chlapec, takže sa vlastne vraciam tam, kde Homola jazdil. Je tu relatívne nový povrch, nový asfalt, ale je to veľmi také, kolaje sú a dosť to skáče to auto zľava doprava, málo gripu, lebo včera pršalo, takže šmíka to, ale je to rýchly kopec a treba si dávať pozor, takže dúfam, že budeme zrýchlovať, že trať sa bude zrýchlovať a bude to lepšie a lepšie. Dnešný deň by som zhodnotil rozhodne pozitívnejší ako ten včerajší. Včera mi to moc nevyšlo s teplotami pred štartom, kde sme to trošku vyladili, bolo to oveľa príjemnejšie. Môj cieľ bol zajazdiť po 2 minúty, to sa mi podarilo 2-krát, takže som veľmi spokojný aj s autom, aj s tímom, bolo to výborné. Dnešný sobotný deň hodnotím veľmi pozitívne, vzhľadom na to, že bolo v podstate veľmi príjemné počasie, nie príliš teplo, ale nie príliš zima. Zvykal som si na úplne novú trať, som tu v Čiernom Balogu prvýkrát, takže bolo to trošku náročné pre mňa. Trať je pomerne rýchla a vymenili sme si s kolegom auta, čiže idem s manuálom a trošku som si musel zvykať na preraďovanie a dostať tam ten správny kvalt, ako sa patrí. To druhé esičko, taká tá klopená doprava zákruta, tak tam som mal Code Brown. Dnešný nedeľný deň si myslím, že dopadol vynikajúco. Zrýchlil som svoj čas, už tá som bola na takú moju hranicu a taktiež aj auta, pretože sme šli identické časy a v obidvoch rýchlych jazdách. Auto fungovalo vynikajúco, popredbiehal som nejaké formule, nejaké placky a prototypy, takže dá sa povedať, že nad očakávania. Táto trať svedčí TCR-ku, sú tu rýchle zakruty, nie sú tu také pomalé vrácaky, kde jednoducho sa trápi tá predokolka. Teším sa z celého víkendu aj z celého tímu, pretože všetci traja asi odjazdili vynikajúce preteky. V rámci nedeľného dňa to bolo niečo zaujímavejšie, trošku sme sa podarilo zrýchliť, napriek tomu to na konkurenciu nestačilo. Každopádne ten deň som si užil, veľmi to bolo príjemné. Trošku som zase zžil s tým iným autom, inou špecifikáciou prevodovky, takže môžem to hodnotiť iba pozitívne. Dnes super deň, myslím si, že som ukázal úplne potenciál TCR-ka, pretože na týchto rýchlych zákrutách to auto funguje vynikajúco. Našli sme nejaký ten setup, ktorý mi vyhovuje a musím povedať, pár krízových situácií, ale tak tomu patrí. Prvý v svojej triede, prvý v dvojkolkách, prvý vlastne slovenskom majstráku medzi Slovákmi. Nachádzam sa na 4. mieste celkovo medzi plackami, dokonca pár som ich predbehol, pár formov som predbehol. Takže si myslím, že úplne maximálne môžem byť spokojný a ďakujem celému tímu, všetkým mechanikom a majiteľom tímu a všetkým fanúšikom za podporu, pretože je to tu krásne, tu Brezne, ako to tu celé funguje a som veľmi rád. Hodnotenie tohto víkendu je stručné a výstižné. Fantastický výkon, opäť Maťo Homola a tentokrát sa k nemu pridali aj naši dvaja jazdci, Filip Melicher a Tomáš Kuna. Filip vo svojej triede zvíťazil v nedeľu, v sobotu bol druhý, Tomáš bol tretí a zlepšoval sa z jazdy na jazdu. Na záver by som chcel poďakovať celému tímu za fantastický víkend, pretekárom za vynikajúce výsledky, mechanikom za fantasticky odvedenú prácu. Teším sa na moje domáce preteky na Pezinskú Babu.